Mnohí ste sa určite v živote stretli s niečím, čo ste si nevedeli vysvetliť. Les sa obzvlášť v noci môže s našou mysľou nepekne zahrávať. Šuchotanie lístia, praskanie konárov, alebo niečo o mnoho strašidelnejšie. Video natočené v indiánskej rezervácii Umatilla v americkom štáte Oregon na severozápade USA zachytáva zvuky pripomínajúce šialený smiech. Zvuky sa šíria prilahlým lesom a opakujú sa každých pár sekúnd. Niektorí si myslia, že sa jedná o hyeny, kojotov či opice, iní sú zase presvedčení, že ide o Bigfoota, čarodejnicu strašiacu v lese v blízkosti rezervácie, či nahnevaného ducha pôvodných obyvateľov Ameriky. Čo si myslíte vy? Je v tomto videu zachytený iba zvuk nejakého zvieraťa, alebo sú zvuky pôvodom niečoho o mnoho desivejšieho? Zaujímavosťou je, že rovnaké zvuky zachytil na video aj iný obyvateľ tohoto štátu, len pár metrov od jeho domu. Po pár minútach natáčania sa ozvú tri po sebe nasledujúce výstrely. Shot over into the woods. Po treťom výstrele sa ozve posledný agonický výkrik a zvuky ustanú. Obdivovanie prírodných krás v jaskyniach či pátranie po starých príbehoch, ktoré nám odkrývajú opustené bane, je veľkým lákadlom pre nejedného z nás. Čo by ste však spravili, keby ste sa ocitli na takomto mieste v noci a začuli by ste neznáme zvuky?
Protagonista YouTubeového kanálu Exploring Abandoned Mines and Unusual Places sa v jednu veternú a upršanú noc vybral urobiť recenziu na baterku do opustenej bane starej viac ako 150 rokov. Potom, ako prejde celú baňu a vracia sa naspäť, začuje strašidelné až démonické šeptanie prichádzajúce z neznáma. Veď posúďte sami. Do you hear that? Sounds like, what is that, wind? I don't know if you can hear that on the camera. Do you hear that? It stopped. Well, I don't know what that is. That doesn't sound like wind, but that's crazy. Don't know if that's a bird or I don't know what that is. It almost sounds like snakes, but wow. I've heard some weird stuff in mines, but that is definitely creepy. I don't know what that is. So let's get out of here. Uplynulých niekoľko rokov sa internetom začali šíriť zvuky, prichádzajúce akoby z oblohy. Potom, ako doktor McPherson počul tieto zvuky na vlastné uši, zistil, že rozhodne nie je sám a tak sa rozhodol založiť stránku, kde mapuje svetový výskyt tohto fenoménu. Tento ohromujúci neidentifikovateľný zvuk zachytili ľudia na kamery po celom svete. Tu je zostrih niekoľkých z nich. What is that? Do you feel the ground move? Yeah. What the heck is that? Mistä vitusta toi tulee? To je pre toto video všetko. Dúfam, že sa vám jeho obsah páčil a teším sa na vás pri ďalšom videu.